Ahojte priatelia, vítam vás na ďalšej prezentácii exkluzívnej novinky, na ktorú som dostal takú tajnú pozvánku, že som ani nevedel, na aký presne model sa idem pozrieť. Každopádne teraz sme tu vo vývojovom centre Mazdy nedaleko Frankfurtu a ja vám predstavujem novú Mazdu CX-5. Úprimne mohol som si domyslieť, že to bude práve CX-5, pretože ide o najdôležitejší model, aký Mazda vyrába. Je to bestseller tejto značky. No a my sa poďme spoločne pozrieť na všetky novinky, ktoré toto auto prináša. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. Len pre vašu informáciu, som tu jediný zo Slovenska, som tu asi mesiac pred oficiálnym odhalením tohto auta. Podpísal som príšerné embargo pod hrozbou pokuty, ktorá ďaleko prevyšuje všetok môj majetok, takže poďme sa na toto auto pozrieť spolu a myslím, že je na čo pozerať. Takže tu ju máme, nová Mazda CX-5. Predchádzajúca generácia s nami žila veľmi dlho, to znamená, že tretia generácia Mazdy CX-5 prichádza konečne s kompletne novým podvozkom. Neznamená to, že sú tu nové technické riešenia, skôr to, že naozaj ide o nový model, ktorý má dlhší rázvor. Tu ide konkrétne o predĺženie o 115 mm a o rovnakých 115 mm sa predĺžila celá karoséria. To znamená, že všetko, čo šlo do rázvoru, išlo do dĺžky karosérie. Previsy tým pádom zostali plus minus rovnaké ako predtým a Mazda si veľmi dala záležať aj na tom, aby zachovala tie typické dizajnové črty svojich modelov. To znamená, že máme tu dlhú kapotu, má trošku zdvihnutý nos a vyzerá podľa mňa celkom dramaticky. O tomto dizajnovom riešení zatiaľ nie som celkom presvedčený, avšak dizajneri ma vlastne upozornili, že ide o dizajnový nápad, ktorý vychádza z loga samotnej Mazdy, takže je to vlastne taký rozkvitnutý kvet. No tuto tento červený element je vlastne taká peťka. Veľmi pekný dotyk a niečo, čo si nevšimnete na prvý šup. Čo sa týka samotného loga, tak na celej karosérii nájdete len toto jedno, pretože tak, ako už je celkom bežné, bohužiaľ logo sa vytratilo zo zadnej časti, tak pri tejto príležitosti si ju poďme pozrieť. No a tu je, vidíte, že tiež veľmi pekné auto, nádherný lak, samozrejme toto je predprodukčný prototyp, to znamená, že je vyleštený do úplného zrkadla. Všimnite si tie úplne dokonalé odlesky. Samozrejme produkčné autá až takú kvalitu nedosahujú. Na druhej strane musím povedať, že kvalita laku a ten pomaranč je aj na produkčných Mazdách veľmi, veľmi dobrý v porovnaní s niektorými oveľa prémiovejšími a drahšími autami. Čiže tu máme zadné svetlá, no a tu je teda ten nápis Mazda, ktorý už nahradil logo. Pri dizajne tejto generácie si dizajnéri Mazdy povedali, že tá prvá generácia bola vyslovene také auto skôr na úžitok, bolo také robustné, také auto, s ktorým by ste chceli chodiť možno aj do prírody. Druhá generácia zase bola ako keby až príliš uhladená. To neznamená, že to bolo zlé, len bolo to fakt veľmi elegantné a také až prémiové auto. No a táto tretia generácia, tá má spájať v podstate obidve tieto vlastnosti, že má byť aj taká robustná a má byť zároveň elegantná. Je to niečo, má to byť ako keby funkčné, ale elegantné oblečenie. Teraz sa poďme ešte pozrieť do interiéru. No a ako môžete vidieť, tak tu nastala jedna veľká zmena. Na jednej strane kvalita materiálov, použitie materiálov a ten veľmi príjemný dojem z kabíny, ten zostal. To je typická Mazda. Tuto už vidíme, že máme ambientné podsvietenie, čo je, ak sa nemýlim, je to prvýkrát pri Mazde, respektíve už to bolo na Mazde 6e, ale tu som ja ešte naživo nevidel. Ale poďme si sadnúť za volant. A tu je teda prvá zmena. Logo tu už nie je. Úprimne ja nie som veľmi fanúšik tohto riešenia, lebo ten volant je taký plochý bez toho, to logo Mazdy je pekné. Máme tu novú grafiku budíkov, to sa asi bude dať ešte meniť. A hlavne, čo je teda nové, je tento displej. Celý funguje na Google Automotive, to znamená, že je to to, čo dobre poznáme s integrovanými mapami Google, s celým tým rozhraním. Avšak, keď sa pozriete lepšie, tak už sme prišli o v podstate drvivú väčšinu fyzických ovládačov.
Máme tu jedine tlačidlá na vyhrievanie predného, respektíve odhmlievanie predného a zadného okna a výstražné smerovky. Všetko ostatné je v displeji. Takisto nové je dotykové ovládanie na volante, čiže už sú tu kapacitné tlačidlá, tak ako majú niektoré automobilky. A nie všetky s tým zožali zrovna úspech, avšak tuto aspoň tieto veci sa dajú fyzicky stláčať. A kamera tu teda nefunguje, pretože toto je predprodukčný typ, ale máme tu 360 stupňovú kameru a viete ju aktivovať rovno na volante, čiže to je za mňa super. Tuto, viete čo, nakoniec to nebude také zlé riešenie, lebo hovorili, že sú to kapacitné ovládače, ale evidentne sú aj klikacie, čiže je dosť možné, že tu máme kombinovanú funkciu, že viete aj swipovať pre rýchlejšie pridávanie a uberanie hlasitosti, ale zároveň viete to tlačidlo aj stlačiť. Takže nakoniec toto nemusí byť až také zlé. Čo je zaujímavé je, že zostala klasická radiaca páka. Človek by čakal, že pri takejto výraznej modernizácii interiéru sa už Mazda úplne zbaví aj tej radiacej páky. Budeme tu mať len nejakú páčku hore a toto sa otvorí nejakému ďalšiemu odkladaciemu priestoru. Nestalo sa tak. Je to len moje pozorovanie, ešte sa k tomu nevyjadrujem, či je to dobré alebo zlé. Každopádne odkladací priestor nebude s tým problém. Tuto máme odkladaciu schránku na mobil, ktorá je vybavená aj... Aha, nie, pozor, toto je na druhý mobil a samozrejme na nejaké poháre. Tuto máte hlavnú odkladaciu schránku na mobil aj s bezdrôtovým nabíjaním. No a tu máme ešte jednu celkom veľkú schránku, kam sa zmestí fľaška, no na stojaka asi úplne nie, ale sú tam aj dva USB-C porty. Čakal by som, že nejaké budú aj tu. Tuto nie sú, to je možno trošku nepraktické, ale uvidíme, ako to bude v produkčnej verzii. Ináč teda kvalita materiálov a celkovo vyhotovenie auta je veľmi príjemné, sú tu veľmi dobré sedadlá a opäť sa v Mazde vyhrali s tým, aby tie sedadlá vás špeciálne držali v tej oblasti vašej pánvy a krížov, lebo to vplýva na váš pocit zriadenia auta, na stabilitu tela a stabilitu vašej chrbtice. V Mazde si na tomto dávajú naozaj extrémne záležať a je to aj jeden z dôvodov, prečo tie auta sú také príjemné na šoférovanie. No a keď už som tu, tak som si všimol aj veľký head-up display rovno predo mnou, neviem, či to vidíte. No a tuto sa zobrazujú všetky dôležité informácie, ktoré by ste mali o aute vedieť. Poďme si ešte sadnúť dozadu, lebo to je pri tomto type auta celkom dôležité. No a prvá vec, ktorá sa tu výrazne zlepšila a zmenila, sú samotné dvere. Všimnite si, že ten otvor nasadací je naozaj takýto štvorcový, nemusíte zdvíhať nohu, nemáte tu príliš vysoký prach, čiže nasadnem sem naozaj vo veľkom komforte, vôbec som si nemusel zohýbať hlavu. A aj keď predné sedadlo nie je nastavené na mňa, je nastavené ešte na niekoho vyššieho, tak vôbec nemám potrebu si nejakým spôsobom upravovať to predné sedadlo, pretože tuto vzadu sa mi sedí naozaj veľmi príjemne. Cením, že sedadlo je relatívne vysoko, to znamená, že prirodzene mám podopreté stehna, aj keď ten sedak nie je zrovna najdlhší, tak mám pocit, že tu by som vedel vydržať celkom dlhé kilometre. Máme tu aj výbavu pre komfort zadných pasažierov, to znamená, máme tu klimatizáciu, vyhrievané sedadlá, ďalšie dva USB porty. No a preskúmame aj lakťovú opierku medzi zadnými sedadlami, tá je takáto obyčajná. No a poďme sa ešte pozrieť do batožinového priestoru. Ten sa zväčšil tiež o nejakých 61 litrov, s tým, že praktické je, že aj samotné veko kufra sa zdvíha vyššie než predtým. Stále sa musím trošičku skrčiť, ale určite je to lepšie, lebo CX-5 bola známa tým, že som si o ňu vedel natrepať hlavu. Tu je samotný batožinový priestor, teraz má objem 583 litrov, to znamená, že je o 61 litrov väčší než v predchádzajúcej generácii. Čo si odtiaľto všimnete je aj to, že zadné sedadlá sú individuálne sklopné, to znamená, že tu sa naozaj myslelo na tú variabilitu a aby ste si to auto vedeli prispôsobiť podľa seba. No a tuto máme praktické dvojité dno. Páči sa mi, že okolo subwoofera ešte natrepete aj povinnú výbavu a všelijaké iné doplnky. Takže toto je jednoznačne dobré. Isto vás zaujíma, čo je pod kapotou takéhoto nového auta, lebo to je dnes vždy veľká otázka. No a v Mazde vás nesklamú. Samozrejme pod kapotou je atmosférický štvorvalcový benzínový motor
S objemom až 2,5 litra, avšak pozor, je to tá nová verzia s tým nižším výkonom, tuto má konkrétne 141 koní a v Mazde sa veľmi sústredili na to, aby poskytoval naozaj príjemný záťah od nízkych otáčok. Vylepšovala sa aj hlučnosť motora, vibrácie, je tam nový vyvažovací hriadeľ, to znamená, že ten motor má veľmi hladký chod a taktiež sa inžinieri v Mazde sústredili na to, aby to auto reálne žralo menej benzínu a malo zároveň lepšiu odozvu v nižších otáčkach. A Mazda CX-5 používa nové brake-by-wire brzdy, to znamená, že brzdy sú ovládané čisto elektronicky a je to pekne, krásne softvérovo prepojené s rekuperáciou. Opäť v mene toho, aby ste mali konzistentný pocit na brzdovom pedáli a aby vás to auto ničím neprekvapovalo. Ak sa náhodou bojíte o spoľahlivosť takéhoto systému, tak sa nemusíte. Mazda zapracovala do toho systému aj tzv. Fail-safe riešenie, to znamená, že je tam aj nejaké fyzické prepojenie, keby náhodou to elektronické zlyhalo, takže nemusíte sa báť. Čo sa týka prevodoviek, tak v ponuke je aj 6-stupňový automat. Ten má opäť upravenú logiku radenia a tak ďalej, ale je to to, čo poznáme. A taktiež v tomto aute môžete mať štvorkolku, čo isto oceníte. Takže toľko mojich rýchlych 25 minút s novou Mazdou CX-5. Dajte mi vedieť, ako sa vám toto auto páči. Ja sa teším, až si ho vyskúšam naživo a vedzte, že táto pohonná jednotka, ktorú som spomínal, nie je jediná. Prídu aj ďalšie, nevieme zatiaľ aké, ale Mazda má veľké plány a chce poskytnúť tú správnu pohonnú jednotku a správne auto pre každého zákazníka. Takže myslím, že toto bude v poriadku. Ja sa na ňu teda už teším, dúfam, že aj vy a vidíme sa opäť pri nejakom novom videu spolu. Čaute.